Prestupové obdobie v Anglicku skončilo štvrtok večer a tak je fajn rekapitulovať. Aj tento rok sa miniali na prestupy obrovské čiastky, do ligy prichádzali viac než zaujímaví hráči a aj prvé kolo naznačilo, že sa rozhodne máme na čo tešiť. V dnešnom videu si ukážeme všetky prestupy v rámci Premier League. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netradične TV. Už v úvode dávam do pozornosti, že prestupy z Anglicka sú stále možné, takže kluby samozrejme ešte môžu predávať, no nejaké veľké odchody nečakajme. Jedine v prípade, že sa na ne klub už vopred pripravil. Čo by mohol byť príklad Eriksena? No uvidíme. Najprv sa pozrime na to, ako to vyzerá s celkovými výdajmi Premier League, ktoré sa tak logicky už nenavýšia. Kluby v Premier League v tejto sezóne investovali 1,5 miliardy eur, čo je zatiaľ najviac pomedzi všetkých top 5 lík. Z predaja utržili anglické celky 765 miliónov eur, čiže celkový net spend je na úrovni minus 180 miliónov eur čiže prakticky sa minulo čistých skoro 800 miliónov eur. Spomedzi klubov investoval najviac v tejto sezóne úradujúci šampión Manchester City, ktorý vrazil do týmu 168 miliónov eur. Nasleduje Manchester United so 159 miliónmi a Arsenal so 152 miliónmi. Na čtvrtom mieste je možno dosť prekvapujúco Aston Villa, ktorá v nováčikovskej sezóne utratila až 148 miliónov eur. Na druhej strane v Premier League nájdeme tri týmy, ktoré viac zarobili ako investovali. Tým prvým tímom je samozrejme Chelsea, ktorá nemohla nakupovať, aj keď aj u nej registrujeme nákup, no a o tom potom. V pluse je aj Crystal Palace či Liverpool. Poďme už na prehľad jednotlivých klubov. Arsenal Londýnsky celok bol aj napriek rôznym správam, ktoré hovorili o rozpočte 40 miliónov Libier dosť aktívnym a tento budget rozhodne prekročili. Do klubu sa pripojil Nikolás Pepe, ktorý stal 80 miliónov eur prišiel aj talentovaný stoper William Saliba, ktorý sa k Emeryho týmu pripojí až o rok. Ofenzívu prišiel podporiť aj mladučky Gabriel Martinelli, obranu za dvojica Kieran Tierney a David Lewis konkurenčnej Chelsea. Spomenúť musím aj príchod Daniho Sebajosa na hosťovanie. Spomedzi odchodov spomeniem predaj Ivo Byho, Bielika, prestup si vydúpal aj Koščelny, no a Emirates opustil aj Ospina, Jenkinson a Sano. Ako voľní hráči odišli Ramsey, Lichsteiner, Welbeck, kariéru ukončil Petr Čech. Aston Villa Birminghamský celok priviedol do týmu až 12 futbalistov a odišli len hráči na voľný prestup, takže predaj v podstate ani jeden. Do týmu prišiel za 25 miliónov Wesley a za 22 miliónov Tyron Minks. Tým posílil aj Douglas Lewis, Matt Target, Ezri Konca, Marvelov Nakamba, Trezege, El Ghazi, Tom Heaton, Björn Engels, Jota či Courtney House. Bormus V Bormuse to nebol až taký prievan a klub si udržal svoje stálice. Najdrahšou posilou Eddieho Hava sa stal Arnand Daniuma, ktorý stál 18 miliónov eur. Do klubu prišli aj hráči ako Philip Billing z Huddersfieldu, Lloyd Kelly z Bristolu či Jack Stacey z Lutonu. Zaujímavým hráčom je aj Harry Wilson z Liverpoolu, ten však prišiel len na hosťovanie. Spomedzi odchodov tu máme menšie hosťovania, konce kariéry a prakticky len tri odchody. Tyron Mings do Astonville, Liz Mousset po Sheffield a Conor Mahoney Milwall. Mark Puck sa ako voľný hráč upísal QPR. Brighton. K čajkám sa pripojila petica futbalistov. Neil Maupay a Adam Webster stáli takmer 22 miliónov eur, Leandro Trossard z Henku rovných 20, no a Matt Clark takmer 4 milióny eur, ten však bude ešte hosťovať. Do klubu prišiel aj v rámci hosťovania Aaron Moy z Huddersfieldu. Z klubu odišli len hráči zadarmo, napríklad Sutner do Düsseldorfu, či Towell do Salfordu. V rámci hosťovačky šiel Alexis McAllister do Boki Juniors či Noker do Fulhamu. Barnley Sean Dyche nejak extra nerozhadzoval, veď najdrahšou posilou klubu sa stal J. Rodriguez, ktorý stal 5,5 milióna eur. K týmu sa pridal aj Farrell, Eric Peters či Ryan Cooney. Na hostovanie prišiel Danny Drinkwater. Z klubu odišiel Tom Heaton do Astonville, ktorý skoro celý zaplatil všetky nákupy Barnley, no a ďalej tu sú len odchody zadarmo v podobe Warda, O'Neill Lindegarda, Masanku či konec kariéry Petra Krauča. Chelsea. Ako som už v úvode načrtol, Chelsea mala spomedzi všetkých klubov v Premier League najlepší net spend, a to kvôli banu, počas ktorého kúpila len Matea Kovačiča, ktorého proste kúpiť mohla, keďže mal zmluve o hosťovaní opciu. S tým už hráči prevážne odchádzali. Jednoznačne najväčšou stratou je odchod Edena Azarda do Realu Madrid za 100 miliónov eur. Z Chelsea odišiel aj Ole Aina do Torina za 10 miliónov, Tomáš Kala za 9 do Bristol City, no a počas deadlineu klub opustil aj David Lewis, ktorý šel do Arsenálu. Zbírať potrebné skúsenosti bude na hostovaní v Lipsku aj Ethan Ampadu. Crystal Palace Londýnsky celok nehúril taktiež nejakou prílišnou aktivitou a najdrahšou akvizíciou sa stal James McCarthy, ktorý stá len 3,3 milióna eur. K týmu sa pridal ešte Jordan Aiu, na hostovanie prišiel z Betisu Kamarasa, no a zdarma prichádza brankár Henderson a stoper Gary Cahill. Z klubu odišlo viacero zaujímavých mien. Fan by sa kašiel do United za 55 miliónov eur, no a mená ako Pancheon, Suárez, Sako či Speroni išli zdarma do iného klubu, alebo si ho ešte len hľadajú. Na hostovaní do Trabzon sporu Alexander Sorlot. Everton. Liverpoolský celok nakúpil veľmi zaujímavo. Do týmu prišiel Alex Ivoby za vyše 30 miliónov eur. Všetky ďalšie nákupy s výnimkou Fabiana Delfa, ktorý stal 9,5 milióna eur a Lesla, ktorý prišiel zdarma, sa pohybovali na úrovni 25 miliónov. Moise Keane, André Gómez či Jean-Philippe Bamin sú všetko šikovní futbalisti. Klub posílil v rámci hostovania aj Gibril CDB. A zda najväčšími stratami sú odchody Idrisu Gueyeho do PSG, no a Ademoli Lukmena, ktorý šiel do Lipska. Karamelky opustil aj Nikola Vlašič, či už skôr spomínaný McCarty. Zdarma odišiel napríklad Phil Jagielka, naopak hostovať odchádza Sandro Ramirez, Mohamed Bešič či John Joe Kenny. Leicester City anglický šampión zo sezóny 15-16 taktiež posilnil a to dosť zaujímavo a to aj napriek tomu, že do týmu prišli len 4 hráči. A zda najväčším príchodom je podpis Júriho Tilemanca z Monáka za 45 miliónov eur. Klubu sa podarilo získať aj Jose Pereza z Newcastle, Jamesa Justina z Lutonu, no a počas deadline den klapol aj príchod Denisa Prajta zo Sampdoria Janov. Veľkou stratou je určite odchod Harryho Maguirea do Manchester United. Zo základnej jedenáctky však už neodišiel nikto. Z tých pamätných futbalistov registrujeme odchody Okazakiho do Malagy či Dannyho Simpsona. Obaja hráči, ktorí stáli za úspechom Lestru, odišli zadarmo. Liverpool. Uradujúci šampión naopak oproti svojmu najväčšiemu konkurentovi v rámci minulej sezóny Premier League prakticky ani neposílil. K týmu sa pripojila dvojica veľmi mladých futbalistov, Sepp van der Berg či ešte mladší Harvey Elliott, ktorých v Ačku budeme vidieť asi len sporadicky. No a ako dvojka prichádza zdarma Adrián, ktorý naposledy pôsobil vo Westhame. Z kádru Jurgena Klopa naopak odišiel Danny Ings či Simon Mignolet. V rámci hostovania registrujeme odchody Wilsona, Grujča, Woodmurna či Avonnyho. No a ako voľní hráči odišli Moreno či Starič. Manchester City Úradujúci šampión opäť posilil a určitý hrácky prievan v ňom registrujeme, no môžeme zhodnotiť, že klub skôr posilil. Za 70 miliónov prichádza k Citizens Rodri, na pravú stranu obranu prišiel Cancelo, na ľavo zás Angelino. K týmu sa pridal aj Pedro Poro zo Žirony, Zach Steffen z Kolumbusu či Riotaro Mešino z Gamba Osaka. Klub opustili hráči, ktorých minútaž nebola až tak veľká. Danilo šiel ako súčasť transferu za kancela do Juventusu, Douglas Lewis prestúpil do Villa, Fabian Dell do Evertonu. A za najväčšou stratový odchod kompáního do Anderlechtu, ale o tom vieme už od konca minulej sezóny. Manchester United Manchesterský klub, ktorý mal rozhodne posíliť viacej, tak paradoxne neurobil. Do týmu prišla trojica futbalistov Fanbisaka, Harry Maguire a Daniel James zo Swansea, ktorí vyšli United na takmer 160 miliónov eur. Z týmu odišiel Romelu Lukaku za 65 miliónov a dvojice Tony Valencia a Ander Erra klub opustila po vypršaní zmluvy. Newcastle United Stáky získali do svojho kádru taktiež zaujímavé posily. Za 44 miliónov prišiel do útoku Joelinton z Hoffenheimu. Veľmi zaujímavou posilovia aj krídelník Alain Sain Maximum z Nice, ktorý stál 18 miliónov, no a Emil Kraft vyšiel na takmer 5,5 milióna eur. Newcastle znovu podpísal aj Andyho Kerola a v rámci hostovania prišiel Jetro Williams z Frankfurtu. Káder opustil aj Jose Perez, Jose Lušiel do Alaves, no a Mohamed Diame si vyskúša pôsobenie v Katare. Norwich City Aj napriek tomu, že Norwich je nováčikom podobne ako Aston Villa, posily Kanariku sa ani s ďaleka cenami nepribližujú tým, ktoré zavítali do Birminghamu. Daniel Farke podpísal brankára Fahrmana zo Schalke, Sam by prišiel za 830 tisíc eur, 17 ročný Daniel Atzhead prišiel za 335 tisíc eur. Za veľmi malinko prestúpil aj roky Burširi, no a k týmu sa zdarma pripojil Josip Drmič, Patrik Robec a Ibrahim Amadu prišli na hosťovanie. Jedinou stratou je odchod Marcela Frankeho do Hanoveru. Zvyšní hráči odišli zadarmo alebo v rámci hosťovania. Sheffield United. Ani ďalší nováček nemienal také prachy ako Aston Villa. Najzvučnejšími posilami sú dvaja útočníci. Oliver McBarney a Liz Muset. Do týmu prišiel aj Callum Robinson, Luke Freeman a Ben Osborne. Zdarma prichádza veterán Phil Jagielka, Ravel Morrison či Michael Ferrips. V rámci hostovania prišiel brankár Dean Henderson a Mohamed Bešič. Odchod je prakticky žiadne, všetko hráči, ktorí idú o level, po prípade o dva nižšie a v týme by si ani nezahrali. Southampton. Svedci v tomto prestupáku nakupovali výhradne do ofenzívy, ktorú by mal vylepšiť Danny Inks a Che Adams ako klasické deviatky. Na krídlo prichádza zo standardu Liege Musa Genepo. Southampton získa do svojich radov na hostovanie aj 20-ročného stopera Augsburgu Kevina Danca. Klub opustil už skôr spomínaný Target, Sam Gallagher sa pripojil k Blackburnu, Charlie Adams k a brankár Jack Rose sa vydal do Walsall. Zdarma klub opustil Jordi Klasy a Steven Davies, ktorí sa opísali Alkmaru, respektíve Rangers. Tottenham. Po minuloročnej letnej neaktivite sa naštartovalo aj Spurs, ktoré vyložilo karty na stôl a za 60 miliónov kúpilo Tanguya a Dobelého, ktorý sa stal najdrahšou posilou v histórii klubu. Početino získal aj Ryana Sesenguna za 27 miliónov a pekný balík šiel aj do Betisu za hostovanie Loselza. Za 11 miliónov eur získali kohúti Jacka Clarka, ktorý ale ešte rok zotrvá na hostovaní v Leeds United. Z týmu naopak odišiel Kieran Trippier do Atletica Madrid, a Vincent Janzen do Monterey. Formovi aj Jorente mu skončila zmluva, Onomach a Carter Vickers šli na hosťovanie. Watford. Chavi Gracia neutrácal žiadne veľké prachy. Najdražšou posilou klubu sa stal Ismaila Sars René, ktorý stal 30 miliónov eur. K týmu sa pridal aj stoper Craig Dawson a mladúčky Joao Pedro. Zdarma prišla dvojica Dele Bashiru a Dani Welbeck. Klub opustil Dodi Lukebakio, ktorý sa vydal do Herty Berlín, Oby Ola pre zmenu prestúpil do standardu Liež. West Ham United. Šesť posil predstavili toto leto kladivári. Najzvučnejší je rozhodne príchod Halera z Frankfurtu za 40 miliónov eur, no rozhodne sa nestratí ani Fornal za 28. K týmu sa pridala aj dvojica Ayeti a Cardozo. Zdarma prichádza dvojica brankárov, Roberto a David Martin. Veľký počet hráčov West Ham aj opustilo. Marko Arnautovič odchádzal do Číny, Pedro Obiang do Sassuola a Edmilson Fernández do Mainzu. Klub opúšťa aj Lukas Pérez, Rix Oxford, Sam Biram, Andy Carroll, Adrian či Samir Nasri. Wolverhampton Po minulej fantastickej sezóne bude v tomto ročníku voľ zmieriť ešte vyššie. Dôvod je jasný. Takmer nikto neodišiel a prišli fakt zaujímaví hráči. Raúl Jiménez je potvrdený už dávnejšie, no okrem neho prichádza krydelník Pedro Neto, útočník Kutrone, už natrvalo Dendoker. Z Lacia okrem Neta prišiel aj Jordao, z Realu si vlci vypožičali Vajecha a aby toho nebolo málo, tak prišla aj dvojica Kristovaou Dadašov. Klub opustil iba Courtney House, zvyšní hráči odišli na hostovanie alebo zdarma do celkov z súťaží. Toľko dnešné video, ktoré zhrnulo minimálne všetky nákupy, no a na definitívne odchody si ešte v Anglicku budeme musieť počkať. Ktorý prestup vás najviac zaujal? Napíšte do komentu. Moje meno je Vilko a teším sa na teba pri ďalších videách. Nazdar.